Samko, máš vrecká? Mi sa zdá, že hej. Jednu loptu do vrecka, jednu do ruky. No. To je Benjo, hop. A pevne nohy, pevne nohy. Poď naspäť na stred. Škoda, pekne, pekne. Ale dobre. Benjo, neboj sa aj backhand zahrať, v kľude. Out. Hop. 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 Fú, ale dobre, dobre. Pekne. 30-0. Dobre. Out. To už je veľa. Nič, ako chcel si zahrať dlhú, ale hej, normálne, tam z takéto vzdialenosti zahraj. 40-0, poď. Ešte bojuj, ešte bojuj. Samko, do vrecka loptu. Toto ťa stojí koncentráciu na ten servis, vieš? Ako mne to môže byť jedno, prejdi sa. Ale zbytočne proste stratíš koncentráciu. A stred nestoj, Benjo. Fú. 40-15, ale dobre, pekne. Sámko, priprav sa, strehové. Nie skoro, tá raketa je dole. 40-30 je. Sámko, nemôžeš čakať takto s raketou vedľa. Nie, čakal dlho strašne a proste stratil 2 sekundy na tom údere. Hore raketa! Tak. A naspäť, Benjo, nestoj. Fú. Ale tam veľa nechýbalo. Trošku zle si to trafil, ale nechýbalo veľa tam. Bola aute, áno. Zhoda. Benjo.